O tom, že máme dobré vína v regiónoch Slovenska, nie je pochýb. Naši vinári získavajú medaile aj v okolitých štátoch. To, aké víno sa dorobilo v Hlohoveckom regióne, vám ukáže nasledujúca reportáž. Hlohovec alebo voľakedy Frašták bol známy dorábaním kvalitných vín. To sa udržuje aj dnes a Hlohovčania putujú po vinných pivniciach a degustujú jednotlivé druhy vín. Podujatie Fraštátske putovanie za vínom má na verejnosti veľkú obľubu. Tento rok robíme 10. ročník putovania, fraštátskeho putovania za vínom a v skutočnosti, ako hovoríte vy, má to obrovskú tradíciu a každý rok sa zvyšuje počet účastníkov a čo nás najviac teší, že vždy u nás v Golguse sa ich zastaví najviac, pretože ponúkame príjemnú zábavu a dobré posedenie. Kvalita vína záleží predovšetkým od lokality a pôdneho podložia, kde sa vinohrady nachádzajú. Je dôležitá oblasť a aj pôdne zloženie. My patríme pod Malokarpatskú vinohradnickú oblasť a sme na úpeti Považského Inovca, takže naše polohy sú veľmi dobré, klimatické podmienky tam dotvára aj tá rieka Váh, kde je určitá vlhkosť. Dobrá oblasť a moderné technológie zaručujú úspechy hlohovských vín aj na medzinárodných súťažiach. Tak za minulý rok sme sa stali vinárstva roka 2015 v rámci Slovenska. V rámci salónu vín v prvej stovke najlepších vín Slovenska sme mali 10 našich vín, to znamená, že najväčší úspech. Naše vína sa nám umiestili na veľa súťažiach, kde získali zlaté medaily, buď v Paríži, Bruseli, v Izraeli, ale aj na tých domácich výstavách. Na dobrých vínach si pochutnávali domáci, ale aj zahraniční návštevníci. Pravidelne, ako každoročne, chodia aj veľvyslanec zastupiteľstvo z Tajvanu, ktorý my máme tradíciu od začiatku a pomáhali nám pri výstave našich vín v Tajvane a teraz pravidelne chodievajú a páčia sa im naše vína a podporujú zase oni recipročne nás. Aké sú vaše obľúbené vína? Tak také kyselšie určite. Riesling vlasky, Riesling grínsky. Musia sa tak perliť na jazyku. Sauvignon a muškát moravský. Ja to isté. Ktoré bolo také naj? A ja si ten Sauvignon, pre mňa Sauvignon. Pre mňa muškát, lebo to je taký polosladký, tak ona muškát. Začala som bielým vínkom, mala som Rulanda, potom som prešla na Rosečko, Rosé Elizabeth je na mňa moc sladké, takže som si dala vynikajúci Cabernet Sauvignon Rosé 2015, ten je úžasný. Medzi tým som ochutnala Cuvée Premium, medzi tým som mala Rulanda Modrého, takže naozaj majú veľký výber, dá sa vybrať. To, že na Slovensku vieme dorábať kvalitné vína, dosvedčuje aj Hlohovecký región. Vinárom držíme palce, aby si vysoké hodnotenie na súťažiach udržali i v nasledujúcich rokoch. Jana Drkoňová a Stanislava Borisová, Západoslovenská televízia.